Táto motorka je na predaj, inzerát nájdeš pod videom. Práve sa pozeráme na Kawasaki VN 1500 Custom. Motorka, ktorá má výkon 47 kW, jedná sa o 5-rýchlostnú verziu, je to ročník 99. No táto motorka si prešla veľkou generálkou, poďme si povedať, že čo všetko bolo na nej urobené. Sú tam, alebo teda je tam nový lak, nové svetlá, smerovky, elektrina, riadidlá, prečervenené sedlá, pneumatiky, hadice a všetky náplne sú vymenené. Čo sa týka motorickej stránky, tak tam bola robená generálka hlav, odkarbonovanie, ventily, výmena prevodovky, nové rozvody, ložiská, nové zapaľovacie káble a sviečky, náhonové koliesko olejovej pumpy, nové tesnenia, otvorené sane a ladené výfuky má táto motorka. Je to brutálny zvuk. V cene motorky sú kožené brašne, pôvodné sane, pôvodné výfuky, padacie rámy. No a poďme si vypočuť teraz zvuk tohto stroja. V prípade, že ťa bavia motorky, nezabudni dať odber na kanál. Ďakujeme. No a v prípade, že ťa motorka zaujala, neváhaj nás kontaktovať na telefónne číslo uvedené v inzeráte.